Ani v týchto dňoch netreba zabúdať na úsmev a dobrú náladu. Špeciálne v spoločnosti takých skvelých hostí, akými sú Miroš Birka, ktorý v týchto dňoch prichádza s novým albumom, knihou, ale aj hudobným dokumentom, herec Juraj Ďuriš a moderátorka RTVS Simona Simanová. Neskoro večer. V premiére v sobotu o 22. na Jednotke.